Marian Kočner a Alena Žužová sú vo veci objednávky vraždy Jana a Martiny nevinní. Tak o tom rozhodol prvostupňový špecializovaný trestný súd. Policajti a prokurátori vraj nezhromaždili dostatok dôkazov. V trojčlennom senáte špecializovaného trestného súdu však zhoda nebola. Zatiaľ, čo podľa denníka N hlasovala šéfka senátu Ružena Sabová za vinu, sudcovia Ivan Matel a Rastislav Stieranka boli za oslobodenie Kočnera a Žužovej. Všetko tak bude pokračovať v odvolacom konaní na Najvyššom súde. Prečo? Čo vlastne rozhodlo, ak boli advokáti rodičov aj prokurátori presvedčení o vine Žužovej aj Kočnera? Aké dôkazy chýbali a prečo súd osúdil vrahov, no na objednávateľov nedosiahol? Čo bude nasledovať ďalej a čo sa môže stať pred odvolacím súdom? Ako prijali rozsudok Jánovi kolegovia a rodičia? O tom všetkom sa dnes pobavíme v štúdiu s advokátom rodiny Jána Kuciaka a neskôr aj šéfom spravodajského portálu Aktuality.sk. V prvom rade ale vítam v štúdiu Daniela Lipšica, advokáta rodiny Kuciakovcov. Pán Lipšic, dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. No, tá prvá logická otázka je asi taká, ako ste prijali to rozhodnutie na prvom stupni, teda rozhodnutie špecializovaného trestného súdu a jeho trojčlenného senátu, že Marian Kočner a pani Žužová nestoja za objednávkou vraždy Jana a Martiny. Samozrejme, že súdne rozhodnutie rešpektujem, nie je právoplatné a musím povedať, že odôvodnenie tej oslobodzujúcej časti rozsudku bolo mimoriadne nepresvedčivé. Čiže pre mňa to samozrejme, že je sklamaním, ale boj pokračuje ďalej. Bolo podané odvolanie už včera na hlavnom pojednávaní, takže ten boj sa presúva na Najvyšší súd. A ja si myslím, že pri tak nesprávnom odôvodnení, a zrejme sa k tomu potom dostaneme, oslobodzujúcej časti rozsudku, to bude tvoriť väčšiu časť odvolacích námietok a ja som mierny optimista, že odvolanie bude úspešné a že nakoniec sa rodičia Jana a Martiny, ale aj my všetci, dozvieme, kto boli objednávatelia a títo objednávatelia budú aj potrestaní. My sme sa o tom aj v tejto relácii už viackrát rozprávali. Vy si myslíte, že tí objednávatelia sú tieto dve osoby? Ja som o tom presvedčený. A nie, že ja si o tom si myslím. Ja si myslím, že dôkazy, tá sieť podľa mňa nepriestrelných, nepriamých dôkazov vylučuje akúkoľvek inú alternatívu skutkového deja, vrátane akejkoľvek inej alternatívy objednávateľa. A myslím si, že väčšina senátu nesprávne vyhodnotila túto sieť alebo reťazec alebo reťazce nepriamých dôkazov. Že ich nepovažovala za kompletnú mozaiku zloženú. A prišla k chybnému záveru. Uh-huh. Viete, v trestnom konaní sa preukazuje vina mimo dôvodnú alebo rozumnú pochybnosť. Nestačí nejaká špekulatívna imaginárna pochybnosť. A senát, a potom môžeme ísť aj ku konkrétnostiam, založil svoje rozhodnutie v tej oslobodzujúcej časti na špekulatívnych pochybnostiach. Uh-huh. A podľa mňa to nesprávne vyhodnotil a neposkytol logicky odôvodnené úplné skutkové zistenia, čo je jeden z priamých dôvodov na zrušenie rozsudku odvolacím súdom. Rozumiem. No, presne tak. Budem rád, keď sa ku všetkým týmto podrobnostiam dostaneme a trošku ich rozvedieme ďalej. Otázka, ale bohužiaľ je aj taká, ako celú tú vec prijali rodičia Jána a jeho súrodenci, v druhom rade samozrejme aj rodičia Martiny. Deň pred vyhlásením rozsudku už boli šumy, však mali určite aj novinári, že k tomuto rozhodnutie senátu môže smerovať. Tie šumy som zachytila aj ja, preto som ešte večer komunikoval s rodinou Jana Kuciaka a som ich sa snažil pripraviť, že môže prísť aj k najhoršej alternatíve. Uh-huh. A oni mi odpísali, a teraz ich súhlasom to môžem ocitovať. Nerozumieme, čo sa stalo, ale cítime to. Vydržíme a ďakujeme. A ja si myslím, že to dlžíme Janovi a Martine a samozrejme aj ich rodinám, aby sme išli ďalej a nielen postihli vykonávateľov, ale išli po objednávateľoch. Podľa mňa, som to asi aj u vás už spomínal, pre mňa objednávateľia sú nebezpečnejší a horší. Tí, ktorí pri peknom stole a pri káve sa rozhodnú za nejaký obnos peňazí niekoho zavraždiť a potom si na to nájdu nejakých odbrzdených ľudí, ktorí nemajú problém stlačiť kohútik,
títo objednávatelia sú nebezpečnejší a horší ako tí samotní vykonávatelia. Dostaneme sa hneď ďalej. Dovolte, aby sme teraz si vypočuli aj stanoviska advokátov obžalovaných, teda pani Žužovej a pána Kočnera. Advokát Mariana Kočnera, Marek Para, rozhodnutie špecializovaného trestného súdu privítal. Myslí si, že dôkazná situácia bola od začiatku veľmi slabá. Ja nebudem predchádzať, ja som povedal, že ja si počkám na vyhotovenie toho rozsudku, že toto bolo predbežné, toto bolo krátke odvodenie rozsudku. Podľa toho samozrejme potom je možné prijať nejaké ďalšie závery, ale ja trvám na nevine klienta. Tak ako som povedal, viete, však viaceré veci aj z tej záverečnej reči odzneli v tom rozsudku a predsa to nemôžu ignorovať ani médiá. Nemôžu ignorovať, že tie výpovede Andruška sú predsa skutočne vyvrátené inými objektívnymi dôkazmi. A zároveň ten silný model, silná skutočnosť, že tie výsledky z nejakého sledovania vôbec Andruško nemal k dispozícii, však to pán Marček absolútne vyvrátil. A to nemôžu ignorovať ani médiá. Dopadlo to úplne inak z dokazovania, vyplynuli celkom jednoznačné pochybnosti a celkom jednoznačný verdikt o nevine môjho mandanta. O rozsudku hovorí aj Štefan Nesmery, ktorý je advokátom Aleny Žužovej. K výsledku rozsudku môžem povedať iba toľko, že zvíťazila spravodlivosť, zvíťazilo právo a zdravý rozum. Pretože naozaj od začiatku sme tvrdili, že naša účasť na tomto skutku je vôbec neprípustná. My sme odmietali od začiatku, poukazili sme v podstate na tie nezrovnalosti, ktoré spomínala dneska aj predsedkyňa Senátu a na hlavnú zásadu in dubio pro reo. Takže sme s tým kvázi, nechcem to nazvať, že spokojní, ale určite boli tam brané zreteli na naše námietky, na naše vyjadrenie, na naše záverečné slovo. Jediný priamy dôkaz na moju klientku bol aj výpovede svedka Andruška, alebo obžalovaného Andruška, neskôr svedka Andruška, no a jeho nezrovnalosti vo výpovediach, ktoré my sme tvrdili od začiatku, že Andruško vypovedá podľa potreby, Andruško sleduje televíziu a podľa toho doplňa svoje výpovede. A dneska to súdke sama povedala, že tam boli nezrovnalosti, ktoré neboli odstránené. In dubio pro reo, správne? Alebo ako? Áno, in dubio pro reo, ale to znamená, že v pochybnostiach, ale v rozumných pochybnostiach. To je to, čo ste už na začiatku hovorili. To som už povedal. Nie, lebo takto. Čiže v rozumných pochybnostiach prihľada súd na to, aby oslobodil toho obžalovaného, hej? Áno. Okay. Ale mnohé trestné prípady, a tento určite tiež, je komplexný. To znamená, vždy môže vyvstať nejaká špekulatívna pochybnosť. Ale pokiaľ naozaj nemá tú rovinu tej rozumnej pochybnosti, tak by nemala slúžiť na rozhodnutie o oslobodení. A tam si myslím, že toto vyhodnotenie urobila väčšina Senátu, súdu prvého stupňa, nesprávne. No, len čiastková tiež otázka, ktorú môžeme potom kľudne rozobrať ďalej, lebo mnohí, ktorí, povedzme, by súhlasili s postupom a dôverujú a všetko a myslia si, že je to tak, ako to aj rozhodol prvostupňový súd, by mohli povedať a myslím si, že také sa aj objavuje, že dokonca sa to objavilo aj v tých záverečných rečiach, že žiaden priamy dôkaz. Čo teda, ako vysvetliť, povedzme, pozorovateľovi, ktorý nie je právnik a nevyzná sa v týchto veciach úplne dokonale, že no ako teraz my môžeme odsúdiť objednávateľov vraždy, ak nemáme žiaden priamy dôkaz, teda, ja neviem, niekto to nejak neodfotil, nenahral to vtedy v tom momente, keď sa dohodli, ty pôjdeš a... No to mi príde trochu absurdná argumentácia. Lebo? Poprvé, vo vzťahu k Alene Žužovej priamy dôkaz je. A to je výpoveď Zoltána Andruška. Okay, a práve naopak, ona bola potvrdená, k tomu sa môžeme dostať, objektívnymi dôkazmi, o ktorých existencii Zoltán Andruško nemohol mať vedomosť, keď o tom vypovedal. Aha. O tom stretnutí Kočner-Žužová deň po vražde. To bolo preukázané lokalizačnými údajmi z mobilov, komunikáciou na tréme, vstupom do bezpečnostnej schránky Mariana Kočnera. Ale k nepriamým dôkazom. Vo väčšine prípadov práve takýchto úkladných vražd na objednávku sa objednávateľia dajú odsúdiť len na základe nepriamých dôkazov. Neexistuje žiadna písomná objednávka, neexistuje žiadna okolkovaná faktúra, nič také. Samozrejme to prebieha v skrytosti, tá objednávka, a sú pri nej len väčšinou dvaja ľudia. Čiže tvrdiť, že priame dôkazy v tomto prípade neboli voči Marianovi Kočnerovi a teda nie je ho možné odsúdiť, je proste absurdné. Mm-hmm. Práve ten reťazec nepriamých dôkazov, jednak výpoveď Zoltána Andruška, verifikovaná objektívnymi skutočnosťami, jednak sledovanie Jána Kuciaka bolo nájdené, záznam do sledovania na USB kľúči Mariana Kočnera pri domovej prehliadke.
Následne opoznal tie fotografie a vypovedal o nich spontánne od začiatku. Zoltán Andruško a aj Miroslav Marček. Myslím, že jeden z tých sudcov práve hovoril, že Andruško hovoril, že, no, že možno, že tieto dve a že si nespomenul, že hneď, alebo teda nebol si ale istý, či to sú. Samozrejme, že práve to chcem povedať. Ak by Andruško bol nabrífovaný policajtom, ako má vypovedať, tak ide ako píla že by od hneď a vedel po Z. Toto. Okay, rozumiem. Proste by neboli tam žiadne rozpory, bolo by to absolútne v súlade. Práve to, že tam sú mierne rozpory, aj u Marčeka, dokumentuje vierohodnosť ich výpovede. A teraz poviem konkrétny príklad, že kde si myslím, že súd oznámil alebo vytvoril nejakú špekulatívnu pochybnosť. Tak súd povedal včera v tej oslobodzujúcej časti rozsudku, že ale veď Andruško mohol mať tie fotky zo sledovania od niekoho iného, ano, ako od Aleny Žužovej. No a teda od koho? Z toho sledovacieho tímu, alebo si ich nejako stiahol z internetu, alebo proste však nikto iný ich v princípe nemal. Nikto zo sledovacieho tímu v Bratislave, Kriak a spol, Peter Todt, nebol v kontakte s Andruškom. Nikdy ho nepoznal. Čiže iným slovami nemal mať vlastne odkiaľ tie? To je samozrejme, že teoreticky možné, že sa hekol do, neviem, proste nejakých súborov Miroslava Kriaka, ale to je čisto imaginárna pochybnosť. To je pochybnosť, ktorá v nejakom prípade nedosahuje úroveň dôvodnej pochybnosti. Rozumiem tomu. No, tam som už len chcel dopovedať k tomu, že Alenu Žužovú, keď teda pustili z väznice, tak ju hneď aj zadržala, NAKA odviezla ju do Nitry. Tam ona je teda čo teraz obvinená v prípade objednávky vraždy vás a ďalších prokurátorov? Áno, je v tej veci obvinená. Vo veci vraždy bývalého primátora Hurbanova je obžalovaná. Zatiaľ, pokiaľ z médií boli informácie, tak bola zadržaná v tej veci prípravy vražd. Rozumiem. No, budeme pokračovať ďalej, ale tak, ako som na začiatku avizoval, pripojme do našej debaty aj ďalšieho hostia. Ním je Peter Bárdy, ktorý je šéfredaktorom spravodajského portálu Aktuality.sk. Peter, príjemný dobrý deň. Pekný dobrý deň, bráňujem aj tebe. Veľmi pekne ti ďakujem za vstup do našej dnešnej relácie. Chcem sa teda opýtať na úvod takisto aj teba, Peter, ako ste v aktualitách prijali rozsudok, že špecializovaný trestný súd teda odsúdil vrahov Jana a Martiny, no Kočner so Žužovou sú vraj nevinní, respektíve nie je dostatok dôkazov podľa Senátu na to, aby boli uznaní vinní z objednávky vraždy. Ako to vychádzalo vám? Tak samozrejme, že nejaké tie priesaky informácií o tom, že by mohla byť aj pravdepodobnosť oslobodzujúceho rozsudku boli, ale jednoducho to ti mozog nechce prijať takúto informáciu aj v kontexte toho, čo všetko o tom vieš, aj v kontexte toho, akým spôsobom si do toho priamo zainteresovaný, tak jednoducho pre nás to bolo veľmi ťažko predstaviteľné a keď vyniesla súdkyňa oslobodzujúci rozsudok, tak som sa jednoducho zdvihol a odišiel som zo sály preč, lebo som to nechcel počúvať ani to odôvodnenie. Kolegovia to, Jano Petrovič s Marekom Vagovičom to počúvali ešte v sále, ale ja už som išiel von za rodinou Janovou a za rodinou Martinovou. Bol som naozaj nahnevaný, sklamaný a frustrovaný. Ten včerajší deň bol naozaj veľmi hektický. Následne popoludní sme sa stretli v redakcii a rozprávali sme sa celá redakcia o tom, že vlastne ako sa k tomu postavíme, pretože posledné, čo chceme, je to, aby sa tu linčovali sudcovia, alebo aby sa tu pošliapávala spravodlivosť a spochybňovala spravodlivosť. Takže museli sme aj my sa k tomu nejakým spôsobom postaviť, ako budeme o tom informovať a ako to budeme komunikovať a komentovať. Dohodli sme sa, že určite, že naša redakcia nemá záujem vyvolávať tu nejaké napätie a nejaké trenice a spochybňovať tu štatút justície a súdnictva. Čiže berieme to tak, že v prvom kole pre nedostatok dôkazov bol tento verdikt taký, ako bol, ale pevne veríme, že po doplnení dôkazov a potom, ako sa na to pozrie Senát Najvyššieho súdu, tak sa to prehodnotí, pretože my sme presvedčení o tom, že na konci tohto reťazca naozaj stojí Marian Kočner a že Alena Žužová bola osoba, ktorá pre ňo sprostredkovala cez Andruško a vraždu nášho kolegu Jana a jeho partnerky Martiny. Aj v redakcii máte dostatok informácií o celom prípade, aj o jeho vyšetrovaní. Ako o tom diskutujete, že v čom vlastne sa mohol stať problém? Nekomunikácia sudcov, slabá robota policajtov, prokurátorov, rozpustenie týmu Kuciak bývalým policajným šéfom Lučanským, únik informácie zo spisu alebo práca s pôvodne utajeným svedkom?
Ja vylučujem, a to nie som teda právnik alebo advokát, ale vylučujem, že by nejaké úniky zo spisu mohli ohroziť dokazovanie skutkového stavu v tejto veci, pretože spisy mali k dispozícii obidve strany, čiže aj strana poškodená, aj strana obžalovaných. Uh-huh. Čiže ak odtiaľ mohli unikať informácie, tak rovnako ako unikali a mohli unikať k médiám, tak unikali aj k tej druhej strane. Čiže toto podľa mňa nezohralo v tomto smere žiadnu úlohu. Áno, súhlasím s tým, že hovorili sme aj o tom, že rozpustenie týmu Kuciak mohlo negatívne ovplyvniť dokazovanie niektorých vecí alebo získavanie ďalších dôkazov. Vlastne od jesene minulého roku, 3/4 roka, neexistuje tento tým a 3/4 roka sa fakticky tým pádom nezhromažďovali nové a nové dôkazy a dnes sa dozvedáme, alebo sme sa dozvedeli, že pred nedostatok dôkazov sú dvaja ľudia, ktorí sú podľa nás vinnými, nevinní. Mm-hmm. Tak samozrejme, že nás to znepokojuje a tá otázka je na mieste, že prečo došlo k takému z nášho pohľadu omylu a čo teda ďalej, že či ten tým sa dá dokopy, alebo kto tie dôkazy nové, alebo ďalšie, alebo tie kontexty, kto to dá dokopy, aby na konci dňa bol ten výsledok z nášho pohľadu spravodlivý a nespochybniteľný. Čiže toto je určite ďalšia chyba. A áno, tiež sme počuli dozvedáme sa aj názory z právnického prostredia alebo z prostredia justície a prokuratúry, ktoré sú kritické aj voči práci prokurátorov. Ale toto ja naozaj nechcem komunikovať a nechcem ich ani kritizovať, lebo nie som natoľko odborne zdatný, aby som si mohol dovoliť hodnotiť prácu dozorujúceho prokurátora. Ja som sa s ním stretol na začiatku, keď o tom, že vôbec niekedy spoznáme mena vrahov, nie ešte objednávateľa, keď tomuto neverilo podľa mňa 90% spoločnosti a pán Turán mi vtedy povedal, že oni urobia naozaj všetko preto, aby to vyšetrili. Ja som mu zase povedal, že my urobíme všetko preto, aby sme čo najmenej komplikovali prácu prokuratúry a polície pri dokazovaní tohto trestného činu. A odtedy stojím za tým, že dôverujem mu a som presvedčený, že ešte má priestor na to a že urobí všetko preto, aby tú dôkazovú podstatu, tie dôkazy boli tak silné, že Žužova s Kočnerom proste spravodlivosti neuniknú. No, Peter, ešte jedna otázka. Ako reaguješ a ako aj v redakcii reagujete na reakcie, ktoré prišli povedzme aj z toho politického spektra? Prezidentka Zuzana Čaputová, tá bola šokovaná tým rozhodnutím. Igor Matovič, ten stále hovorí, že evidentní strojcovia vraždy, a tým myslí teda pani Žužovú, pána Kočnera, sa chcú spravodlivosti vyšmiknúť a že teda on verí, že ich oboch spravodlivosť počká. Robert Fico, ten opäť hovorí o sebe a o páde svojej vlády. Peter Pellegrini to rešpektuje. No a za novinárov asi také najsilnejšie, čo šlo do sveta, Die Welt po vynesení rozsudku povedal, že Slovensko je mafiánsky štát. Tak podľa mňa nie sme mafiánsky štát, napriek tomu, že Die Welt patrí do rodiny vydavateľského domu Axel Springer, ktorý je výrazným významným akcionárom aj v našom vydavateľskom dome. Nemyslím si, že sme mafiánsky štát, ale naozaj toto nie je, to, čo sa udialo, nie je dobrý odkaz do sveta a naozaj to média v celej Európe a mal som kontakty s reakciou magazínu Politico, s novinármi z Nemecka, z Polska, z Českej republiky. Vnímajú to veľmi citlivo a naozaj sa pýtajú, že či toto je chyba v systéme, čo sa udialo včera, alebo či to je otázka nejak, alebo či to je problém korupčný, alebo či to je problém to, že niekto ťahá v pozadí za nitky a chce pomôcť Kočnerovi a tým pádom zachraňuje aj Žužovu, ktorá by teoreticky v prípade, že by bola uznaná vínou, mohla začať vypovedať proti Kočnerovi a tým pádom by sa mohli objaviť priame dôkazy. Čiže špekulácie sú rôzne a nerobí to vôbec dobrotu. Čo sa týka vyjadrení politikov, ja sa k pánovi Ficovi už od istej miery radšej ani verejne nevyjadrujem. Sem tam o ňom napíšem komentár, ale to už musí naozaj zaznieť niečo, čo prekračuje štandardy malosti ducha, čo on je schopný vyprodukovať od apríla alebo marca 2018. Čo sa týka predsedu vlády, ten jeho slovník je jasný a v podstate ide tú líniu, ktorú mal od vraždy. Čo je správne z môjho pohľadu, treba veriť spravodlivosť. Čo sa týka prezidentky republiky, ja si v oblasti justícia a spravodlivosti veľmi vážim postoj prezidentky Čaputovej. My sme o tom aj hovorili pri jednom stretnutí, že akým spôsobom vnímame aj my v redakcii alebo médiá súčasnú situáciu v slovenskej justícii a súdnictve a máme zhodu v tom, že je to súdnická samospráva, ktorá by mala konečne, a teraz opakujem konečne, začať robiť niečo preto, aby slovenské súdnictvo bolo postupne ozdravované, to sa nedá urobiť náhle a zrazu, aby bolo ozdravované a aby bolo rešpektované. Vlastne tu obdobie od 1993. roku a
a ľudia, ktorí boli zodpovední za stav slovenského súdnictva, za rezort ministerstva spravodlivosti, umožnili, že sa v slovenskom súdnictve udomácnili celé rodinné klany a vytvorilo sa tak prostredie preto, aby sa tu budovala nejaká skupina privilegovaných ľudí, ktorí rozhodujú, z ktorých časť rozhoduje aj veľmi neštandardným, až veľmi zlým spôsobom, čoho sme boli svedkami, aj keď sme si čítali trímu medzi Kočnerom a ľuďmi, ktorí pre neho vykonávali prácu na súdoch. A toto by sa už podľa mňa nemalo nikdy opakovať. To isté je Harabin. Spoliehať sa na to, že nejaký sudca sa rozhodne sám od seba zobrať zodpovednosť za svoje činy a odísť z justície, to proste nefunguje. Ukazuje sa to na tomto, ukázalo sa to na prípade Harabina. Jednoducho súdna samospráva musí urobiť sama v sebe radikálne zmeny a zobrať zodpovednosť za to, v akom stave je slovenské súdnictvo. Rozumiem. Peter, veľmi pekne ďakujem za rozhovor a za vstup do relácie. Peter Bárdy, šéfredaktor portálu Aktuality.sk. Ešte podľa možnosti príjemný deň želám. Ďakujem podobne. Dovidenia, do počutia. No, v štúdiu sme stále s Danielom Lipšicom, advokátom rodiny Kuciakovcov. Pán Lipšic, tak asi sa napojím aj na to, čo Peter hovoril a spýtam sa to aj vám, aj vás, ako to vy vnímate, aj keď teda asi to vaše postavenie aj v rámci toho sporu je trošku iné. No, Ružena Sabová, Ivan Matel, Rastislav Stieranka, dôverujete tým sudcom? Nie je to vec dôvery. Ja som aj už včera hovoril, že by som rád vyzval ľudí, ktorí sú aj znepokojení a oprávnene znepokojení týmto rozsudkom, aby sa nevytváral nejaký verejný lynč týchto sudcov. Myslím si, že je dôležité, aby aj v prípade, keď bude zrušený tento rozsudok odvolacím súdom, aby mali otvorenú myseľ. A myslím si, že nikam nás tento verejný lynč neposunie. Kritika je oprávnená, kritika je v poriadku, ale má mala byť civilná, nie útočná. A to chcem povedať druhú vec, že väčšina médií bola prítomná na celom procese. To znamená, že poznajú dôkaznú situáciu. Áno. V mnohých štátoch Európy rozhodujú o otázke viny a neviny laici. Čiže tváriť sa, že proste to je to nejaká ako nejaký vyslovene zvláštna právnická problém. Mágia. Okay. Proste ľudia, ktorí naozaj si odsedili to pojednávanie celé, od začiatku do konca, majú právo vyhodnocovať, ako súd rozhodol. A naozaj, bohužiaľ, to rozhodnutie presvedčivé nie je tá oslobodzujúca časť. Poviem ďalší príklad. Súd vyhodnotil, že výpoveď Zoltána Andruška k vykonávateľom vraždy je vierohodná, tej uveril. Na to práve som sa chcel opýtať. Ale k objednávateľom už nie. Áno. Je praxou aj špecializovaného trestného súdu vyhodnocovať výpovede svedkov komplexne. Neexistuje tiež žiadna magická formulka povedať, že v tejto časti veríme, v tejto neveríme, lebo sa nám to tak proste zdá. A opakujem, výpoveď Zoltána Andruška vo vzťahu k objednávateľom bola potvrdená v rámci dokazovania objektívnymi dôkazmi. Napríklad práve tým, že sa stretli 22. deň po vražde Žužová a Kočner. Áno. Súd povedal, že pripúšťa, že k tomu stretnutiu prišlo, lebo to je evidentné z komunikácie na tréme, to je evidentné z lokalizačných údajov a návštevy toho sejfu, ale povedal, samozrejme, nemáme priamy dôkaz, že tam došlo k odovzdaniu tých bankoviek. No to nemáme. Ale moja otázka znie. Obidvaja obžalovaní stretnutie popierali. Povedali, že sa nestretli. Áno. Že tréma je doplňaná. Že lokalizačné údaje, že to bola náhoda. Prečo by stretnutie popierali, ak naozaj na tom stretnutí neprišlo k odovzdaniu peňazí pre vykonávateľov vraždy. Nebol by s tým na to sa dôvod. Súd nijako nevysporiadal. Uh-huh. Súd sa ani s tým nevysporiadal, že je komunikácia medzi Petrom Tótom a Marianom Kočnerom v tréme ohľadne lustrácie a miesta pobytu Jána Kuciaka. Súd povedal, že síce verí autenticite trémy, ale s týmto sa nijako nevysporiadal. A Marian Kočner to poprel. Čiže preto hovorím, že z toho odôvodnenia tej oslobodzujúcej časti ja som v rozpakoch, rešpektujem to, ale považujem to za nesprávne. A otázka by ohľadne, prečo? Prečo teda s takýmito vecami, ktoré áno, aj nie advokát, nie právnik, ale pozorný pozorovateľ celého procesu na konci vyhodnotí presne takto. Ja by som to možno ešte doplnil, potom aj zareagujte na tú jednoduchú otázku, prečo to tak vyhodnotili, alebo prečo to tak nevyhodnotili a doplním to teda ešte výrokmi včerajšími pána Hrubalu, nového šéfa špecializovaného trestného súdu, ktorý teda hneď potom mal tlačovku, dve z jeho viacerých viet. Ak zostanú dôvodné pochybnosti o skutkovej otázke, ktorú nemožno odstrániť vykonaním ďalších dôkazov, treba rozhodnúť prospech obvineného, to je jedna vec. A druhá vec, to je presne to, čo ste spomínali teraz vy, ohľadne výpovedi Zoltána Andruška, že v prvej časti pri odsúdení vrahov
Senát definitívne uveril tomu, čo hovorí, napokon sú všetci traja odsúdení v druhej časti. Pri uvažovaní o odsúdení objednávateľ už mu neveril a už ho spochybnil ako nedobrého svedka, na čo hovorí Jan Hrubala. Toto nie je prvý ani posledný prípad, keď súd dospeje k záveru, že časť výpovede sa mu javí dôveryhodná, iná časť výpovede sa mu nejaví dôveryhodná. Myslím si, že aj doktor Hrubala pozná prax svojho súdu vo veci k vyhodnocovaniu vierohodnosti výpovedí svedkov. Najviac musím povedať, že Zoltán Andruško vypovedal od samotného začiatku, od svojho zadržania. Presne tak. Samozrejme, chcel nejaké benefity. On nie je bezúhonný človek. Spolupracujúci obvinený nikdy nie je kandidátom na blahorečenie. Je to človek z kriminálneho prostredia. Ale ak by naozaj chcel získať benefity, tak mal obrovskú motiváciu hovoriť pravdu. Prečo by neoznačil pravých objednávateľov, aby si vymýšľal objednávateľov iných? Ak by sa jeho klamstvo potvrdilo, tak by prišiel o všetky možné benefity. Nemal žiadnu motiváciu klamať. Tieto veci súd vôbec nevzal do úvahy. No ale to sa ale nič sa nepreukázalo, že by teda klamal. Nie, ja si myslím, on napríklad, keď vypovedal o tom stretnutí deň po vražde, že išiel za Žužovou, ktorá potom išla za Kočnerom, on hovoril, že do Báču. To nevedel on kam, samozrejme, že ona ide. A vrátila sa s peniazmi, to sa potvrdilo objektívnymi dôkazmi, rozumiem, o ktorých existencii v tom nemohol čase, vedieť teda, ale hej? Ani polícia o nich v tom čase nevedela. OK, rozumiem. No, čiastková otázka. Je bežné, že v takýchto vážnych prípadoch sa trojčlenný senát nezhodne? A ešte by som to teda posunul o level vyššie. Je bežné, že tí prísediaci sudcovia prehlasujú predsedu senátu? Pozrite, hlasovanie v senáte je tajné, to znamená, tie informácie, ktoré boli v médiách, pre mňa ako advokáta majú povahu skôr klebiet. Aha. A ako také ich nebudem komentovať. Tie klebety môžu byť samozrejme, že pravdivé, ale tým, že porada senátu je tajná, tak by som sa nerád... Tie informácie prinesla Monika Todová z denníka N, pokiaľ viem. ...verejne vyjadroval, pretože hlasovanie v senáte je tajné. Ale takto, samozrejme... No dobre, čisto teoreticky, je to bežné toto, takéto? Bežné to nie je, ale stáva sa to. Mm-hmm. Tam by som chcel ešte na jednu vec poukázať. Ja si myslím, že by súdy, tak ako to robia civilné súdy, mali by to robiť aj trestné súdy, mali by zverejňovať hlasovanie v senáte, pomer hlasov. Vyžaduje to u nás zákon o súdoch. Žiaľ, trestnoprávne kolegium Najvyššieho súdu ešte za čias Štefana Harabina prijalo rozhodnutie, že trestný poriadok že je lex specialis. A teda v trestnom konaní by sa zverejňovať pomer hlasov nemal. Podľa mňa to stanovisko je zlé, nezodpovedá zákonu. A bolo čisto účelové. Počúval som pána Hrubalu aj predtým, on hovoril, že to funguje tak, že to hlasovanie je zalepené v nejakej obálke a že keď odvolací súd, v tomto prípade najvyšší súd, to bude skúmať, otvorí obálku a sa pozrie, ako hlasovali. Môže to nejakým spôsobom, alebo je to nejaká okolnosť, akákoľvek, ak ale toto áno, on uvidí, ten senát áno, najvyššieho určite, súdu? Určite áno. Určite to senátu najvyššieho súdu bude indikovať, že bol spor v senáte, ak bol, takže bol spor. A ja si myslím, že to môže mať samozrejme relevanciu aj pre následné rozhodnutie odvolacieho senátu. A ja stále verím a dúfam, že bude pozitívne a že nakoniec aj objednávateľia budú spravodlivo potrestaní. Je to proste dobrý boj, ktorý vedieme, ktorý vedú rodičia Jana a Martiny, zaslúžia si poznať objednávateľov vraždy ich detí. Zaslúžime si to my, zaslúži si to celé Slovensko a v tomto proste treba bojovať ďalej a nevzdávať to. Nevzdávať to. Z toho pohľadu, keď ako teraz to môže vlastne pokračovať ďalej? Je tam nejaká časová lehota, do ktorej najvyšší súd by mal vytýčiť to pojednávanie odvolacie? Alebo nie je 25 tisíc strán má celý ten spis? Áno, to asi budú musieť študovať všetko. Budú musieť študovať, ale tak v zásade ono, tie počty strán možno nie sú vždy také relevantné, lebo niektoré, závisí od toho, čo sú naozaj rozhodujúce dôkazy v tom spise, ale samozrejme je to rozsiahly spisový materiál. Otázka samozrejme znie, kedy bude spis expedovaný na najvyšší súd, najskôr musí byť urobené písomné vyhotovenie. Rozumiem, čo bude asi trvať nejaké potom týždne. Potom budeme odôvodňovať naše odvolania, potom bude podávať k tým odvolaniam vyjadrenie, repliku, zrejme obhajoba, takže nechcem ja teraz nejaké časové presné. Ale môže to trvať teda rok, kým to bude vytýčané? Tak keď to len takto? No, ja si myslím, berte to ako môj odhad, že spis môže prísť na najvyšší súd niekedy na prelome tohto a budúceho roku.
a ja určite verím, že do leta budúceho roku najvyšší súd rozhodne. Tam elektronická podateľňa prideli nejakému senátu, hej, a on bude teda študovať, až kým nevytýči to pojednávanie. Nevytýči, nemusí. V prípade, že bude zrušovať to rozhodnutie, tak to môže urobiť najvyšší súd aj na neverejnom zásadnutí. Hej? Áno. Čiže len dá vedieť špecializovanému trestnému súdu, zrušili sme vám to, konajte opäť, hej? Áno, tak. Samozrejme musí uviesť vo svojom odôvodnení dôvody, pre ktoré bolo rozhodnutie zrušené, svoje právne úvahy tam musí uviesť, možno svoje úvahy ohľadne doplňa dokazovania, ak je potrebné, podľa mojej mienky až tak potrebné nie je. Uh-huh. A týmito úvahami odvolacieho súdu je špecializovaný trestný súd viazaný. A preto chcem aj povedať, že je dôležité, aby všetci sudcovia v Senáte mali otvorenú myseľ a preto ten nejaký nejaká prílišná útočná kritika, taká ad hominem, ja by som všetkých vyzval, aby k nej nedochádzalo. Vecná civilná kritika je v poriadku. Ja sám kritizujem rozhodnutie väčšiny Senátu, súdu prvého stupňa, ale malo by to byť naozaj založené na konkrétnych argumentoch a nie na osobných útokoch. Rozumiem. Ak by najvyšší súd to vrátil, tak to vráti znovu do tohto istého senátu. Áno, štandardne áno. Samozrejme, že môže odvolací súd aj odňať to tomuto senátu a rozhodnúť, že to prejedná súd prvého stupňa v inom zložení senátu. Lenže v takom prípade by sa muselo dokazovanie vykonať úplne od začiatku. Aha. No inak, keď spomínate aj to dokazovanie, tak sme možno viacerí z nás aj s prekvapením sa dočítali 4 dní dozadu, alebo teda 4 dní pred tým verdiktom, že prokurátori chceli doplniť dokazovanie o nejaké ďalšie veci. Denník N spomínal, že to dokazovanie sa malo týkať mobilu Aleny Žužovej, že šlo údajne o veľký rozsah veci, 65 strán, pričom tá žaloba sama má, ja neviem, do 90 alebo koľko. Čo to bolo? Nechcem predbiehať, bola to analýza dát z mobilného telefónu Aleny Žužovej, nie samotná komunikácia, ale analýza iných dát. Nechcem predbiehať, o aké dáta išlo. Tieto dáta boli analyzované až v súčasnosti, preto boli dodané proste, ako náhle ich polícia mala k dispozícii, to nebola žiadna taktika, že sa nejaký dôkaz že tesne predtým, nechával. Hej, zrazu. Aha. Takže bol to úplne postup, ktorý bol v tomto prípade štandardný, nemám k tomu žiadne výhrady. Ja si myslím, že vyšetrovací tím by nemal byť spochybňovaný, urobil naozaj maximum, viedlo sa robustné vyšetrovanie. Preverovali sa rôzne verzie, kto mohol stáť za objednávkou. Nie len verzia, že Marián Kočner, veď bolo tých verzií... Cez 20 alebo tak, no. Niekoľko desiatok. Áno. To znamená, ak na konci dňa sa ustálila táto verzia podporená nepriamými dôkazmi, to vytvára o to silnejšiu prezumpciu, že tá verzia je samozrejme že správna. A to tiež mal súd vo svojom rozhodnutí vyhodnotiť a podľa mojej mienky to nevyhodnotiť. A prečo napríklad neprijal tie alebo teda neprijal, ja neviem, či neprijal, no skrátka rozhodol bez toho, aby sme vedeli, že či to skúmal, ten návrh na to doplnenie dôkazovania? Predpokladám, že už v tom čase bolo v Senáte hlasované a už súd rozhodnuté, hej? Rozhodol. A to sa vráti do hry teraz v tomto medzičase? No, v odvolacom konaní samozrejme, že je možné ten dôkaz vykonať a doplniť dokazovanie. Ale to uvidíme teda, že čo budú chcieť tí sudcovia toho najvyššieho súdu. Hej, to áno. Bude na nich záležať, áno, či to pripustia, nepripustia. Na nich a určite, že teraz sa naše oči upierajú na najvyšší súd a na senát, ktorý vo veci bude rozhodovať. Ešte som sa predsa len chcel vrátiť aj k tomu samotnému rozsudku a k tomu, čo v ňom bolo, veď sme sa o tom všeliako rozprávali, ale keď by som sa vrátil naspäť ešte slovkom k tým priamým, nepriamým dôkazom, no po celý čas sa zdalo, akoby tie najdôležitejšie veci v tom sú, je tá analýza alebo tie prepisy z tej aplikácie šifrovanej Tréma a výpoveď pôvodne utajeného, potom neskôr prezradeného svedka bývalého príslušníka tajnej služby Petra Tóta. To je fakt? No, je to tak? Podľa mňa tie tri reťazce nepriamých dôkazov sú nasledovné. Jednak je to výpoveď Zoltána Andruška, potvrdzovaná ďalšími dôkazmi. Stretnutie deň po vražde v Bratislave, potvrdzované ďalšími dôkazmi. Ďalej je to sledovanie Jana Kuciaka, nariadené Marianom Kočnerom, aj keď on to popiera. Napriek tomu, že v Tréme sa vyjadruje s Petrom Totom o sledovaní, s inými ľuďmi o sledovaní. Stále popiera, že by sledoval toto. Stále hej? Popiera, že dal pokyn sledovať kohokoľvek. Pritom, viete, je to tak na úrovni absurdity, pretože, a sú to zatiaľ tiež nevyhodnotil, on tvrdí, že v lete 2017 mu Tot hovoril, že chce nejaké informácie zbierať na novinárov a dal mu na ten účel 10 000 eur. Ja som bol sledovaný už v júni 2017. Toto sa malo stať v auguste. Tvrdiť, že Peter Tot
to organizoval sám. Treba povedať, že peniaze, tými istými ľuďmi, hej? Tými istými ľuďmi. Za vlastné peniaze je úplne absurdné. Proste je zrejme, že aj obžalovaný Kočner, aj obžalovaná Žužová vo veci opakovane klamali. To tiež nejakým spôsobom súd nevyhodnocoval. No a čiže to je druhá línia nepriamých dôkazov a tretia línia je motív. Motív. Mm-hmm. A ja teda nemám vedomosť o tom, že by existoval nejaký iný objednávateľ s alternatívnym motívom zavraždiť Jana Kuciaka. Ani samotný Andruško sa zdá, že nemá sám o sebe motív vraždiť Jana a Martinu. Dnes súd by mal povedať, teda dobre, aký bol ten alternatívny scenár, uveriteľný v rozumnej miere. Mal by to povedať? Mal by to povedať? Je, podľa mňa áno, je, že žiaden. Mm-hmm. Ale k tomu len doplním, že je zrejmé, že vo veci teda prebieha ďalšie trestné stíhanie vo veci prípravy úkladných vrážd. Ak si zoberiete tie prípravy, pokiaľ by to bolo v jednom konaní a neboli by tie prípravy svojho času dané na inšpekciu, ktorá v tej veci veľmi pomaly konala, ano, a išlo by to v jednom balíku, v spoločnom konaní, tak si myslím, že je bolo nepochybne preukázané, že jediný človek na Slovensku, na svete, ktorý mal motív objednávať si tieto vraždy, myslím tým Kuciaka, aj Žilinku, aj moju vraždu, bol Marian Kočner. Nikto iný. No ale to sa stalo v tom momente, keď bývalý policajný šéf, pán Lučanský, zrušil tým a zabezpečil ešte teda... Predtým, to ešte ministerka vnútra bývala Sáková. Ešte Sáková. Tú vec prípravy vrážd vlastne presunula odňala, na policajnú inšpekciu. Na ke a dala to na policajnú inšpekciu, ano, na čo nebolo absolútne žiaden dôvod. Bolo to nesprávne rozhodnutie a tam si myslím, že možno aj prokuratúra sa mala hlasnejšie ozvať. No dobre, tak budeme to teraz samozrejme ďalej sledovať, čo sa bude diať podľa toho, čo hovoríte, tak máme asi chvíľu čas teda nejak to celé vyhodnocovať. Budeme samozrejme čakať na písomné zdôvodnenie Senátu, toho rozsudku, ktorý poskytol, a potom aj na vaše komentáre, samozrejme, ktoré k tomu dáte, a budeme o tom naši poslucháčov informovať. Takže v každom prípade veľmi pekne ďakujem, pán Lipší, že ste boli, a určite mi odpustíte, keď vám dám na záver jednu ešte inú otázku ako k tomuto. Skúste. No, tá otázka je predsa úplne jasná. Či už ste zvážili, či budete kandidovať, ak vás samozrejme osloví, ten, kto môže navrhnúť kandidáta, buď na post generálneho prokurátora, alebo neskôr prípadne na post špeciálneho prokurátora. Nezvážil som to ešte, nemám definitívne rozhodnutie urobené, ale zvažujem to. Zvažujem to, pretože si myslím, že v tomto čase je na Slovensku jedinečná príležitosť, možno prvýkrát za 30 rokov, pohnúť spravodlivosť dopredu a postaviť pred spravodlivosť aj množstvo ľudí, ktorí si až doteraz mysleli, že stoja nad zákonom. Ďakujem veľmi pekne za túto odpoveď. Ani nebudem to nejak to, ale ste mysleli, že generálneho či špeciálneho teda? Nechcem to verejne. To je všetko. Dobre, ďakujem aj za takúto odpoveď. Ešte raz aj za to, že ste boli, že sme sa rozprávali o tom, ako to celé dopadlo, ten súdny proces, a samozrejme čakáme, čo bude ďalej. Daniel Lipšic, advokát rodiny Kuciakovcov. Príjemný deň ešte. Podobne.